Tak ja som umelkyňa, ktorá sa zaoberá umením inštalácie hlavne a momentálne pôsobím v Bratislave. A sem som prišla spraviť do dreva takú vec, ktorá sa nazýva vymedzenie priestoru. A je to vlastne o takej skladbe blokov, častíc, ktorými sa buduje priestor a má to byť taká paralela k budovaniu priestoru svojho ako takého okolo seba a ľudí. No a bude vlastne odlievať formy z odštepených kmeňov z dreva a vlastne vytvárať ako keby také dvojčatá tým blokom. Bude to také kopírovanie tej formy a je to asi o snahe pri vytváraní si toho svojho priestoru a tej svojej reality, že vlastne to robíme formou kopírovania niečoho a je to často taký iluzívny ten priestor. Tak asi o tom by mala byť práca. No, je tu veľmi pekne. Tie kúpele sú naozaj fajn. Bazény a tie procedúry, prostredie je pekné, veľmi pekné. Takže som rada, že tu môžem stráviť aj oddych, aj relax, čas relaxu. Je to iné, ako keď je sympózium niekde v nejakom takom industriálnom priestore napríklad. Je to fakt iné, že človek tu aj inak rozmýšľa, inak sa díva na prostredie, núti ho to naozaj aj takou asi radostnejšou formou sa na to všetko pozerať. No a tak som aj sama zvedavá, že či sa to odrazí v tých našich dielach, pretože keď som vlastne prvýkrát uvidela tie veci, ktoré tu už sú, ktoré sú už nainštalované na trávniku pri vchodoch a podobne, tak som cítila z tých vecí, že naozaj v nich ako keby ukrytá taká radosť, taká zvláštna radosť, naozaj taký pozitívny náboj zo života. Čo už teda nie je bežné, ako keby, lebo to bolo tak u všetkých prác, že bolo to také dosť komplexný pocit, to som povedala. Tak myslím si, že to bolo tým, o čom sme tu hovorili, že tá príjemná atmosféra, to človeka vsiaka, tak ho nejak prechádza celého. Tak som zvedala, že či aj tento ročník, či aj naše diela budú vypovedať o týchto pozitívnych energiách.